Minister financií predkladá do parlamentu svoj prvý štátny rozpočet, aj prvý rozpočet Matovičovej vlády. Hovorí o ňom ako o rozpočte pravdy, záchrany a zodpovednosti. Deficit je naplánovaný na takmer 7,5%. Vláda zvyšuje daň z tabaku, či naopak znižuje dane pre autodopravcov. Na malo peňazí sa ale sťažujú zdravotníci a opozícia vláde odkázala, že bude zodpovedná za každé pracovné miesto či skrachovaného podnikateľa. Aký je teda rozpočet podľa ministra? Aký je podľa opozície? Práve o tom sa budeme baviť v dnešnej relácii jednak s podpredsedom vlády a ministrom financií, v druhej časti relácie potom aj s jeho predchodcom, bývalým ministrom financií. Teda v prvom rade vítam do našej dnešnej debaty Eduarda Hegera, vicepremiera a ministra financií za hnutie OĽaNO. Pán minister, príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem pekne. Veľmi pekne my ďakujeme, že ste si našli na náš čas, lebo viem, že už o chvíľočku vám začína rokovanie so zástupcami z MOSu. Tak poďme rýchlo na to, pán minister. Tak, ako som povedal v úvode, ten váš prvý rozpočet ste nazvali rozpočtom pravdy, záchrany a zodpovednosti. Premiér Matovič zas rozpočet ako kompromis kompromisov. Tak nám to vysvetlite. Samozrejme, myslím si, že obidva statementy alebo dva výroky sú pravdivé, pretože musíme si uvedomiť, že sme v čase pandémie. Samozrejme, nikto nemôže byť spokojný s tým, ako tie kapitoly rozpočtov vyzerajú, pretože sme v recesii a tých peňazí do rozpočtu príde výrazne menej. Ale preto som to nazval aj rozpočtom zodpovednosti, pretože v rámci toho málo, čo môžeme použiť, sme sa snažili pristupovať k tomu veľmi zodpovedne a dať dôraz na tie oblasti, ktoré sú úplne kľúčové. Tie sú vzdelávanie, sociálna oblasť a zdravotníctvo, aby sme práve v čase pandémie podali tú pomocnú ruku aj občanom, aby sme upokojili tú situáciu, pretože aj to, čo robíme teraz počas tej pandémie, tie enormné opatrenia, kde sme vyše 4 miliardy eur vyčlenili práve na boj s pandémiou len v tomto roku, je jasným dôkazom toho, že nám na ľuďoch záleží. Nazval som to aj rozpočtom pravdy a záchrany. Tá záchrana je práve v tom, že aj budúci rok sme si v rozpočte vyradili 1 miliardu eur práve na pomoc pri boji s pandémiou. A pravdy v tom, že neskrývame žiadne číslo. Žiadne nadhodnotené príjmy, už žiadne podhodnotené výdavky, žiadne prikrašľovanie čísel. Ľudia si zaslúžia pravdu. My sme povedali, že aj pred voľbami, že budeme otvorené vládnutie, transparentné a my ľuďom hovoríme pravdu. Preto aj tento rozpočet je rozpočtom pravdy. Rozumiem. Spomenuli ste medzi tým aj to, že teda nešetrite na ľuďoch, ale na sebe. Tak keby som sa to spýtal tak úplne ako z ulice, ako sa teda vám toto podarí a ako to my pocítime v našom bežnom živote či priamo v našich peňaženkách? No presne tak. Práve tým, že opasky si nebudú uťahovať ľudia, ale opasky si uťahuje vláda. A to tým, že sme povedali jasne, že máme tam a chceme tam mať aj ten prvok konsolidácie na strane štátu. To znamená, že o 10% znižujeme výdavky na tovary, o 10% znižujeme výdavky na služby a o 10% znižujeme výdavky personálne. To sa týka všetkých rezortov? To sa týka celej štátnej správy, týka sa to personálu, sa to týka úradníkov a tých tovarov a služieb sa to áno, týka celého štátu. Aj ministerstva zdravotníctva? No samozrejme, na tovary a služby. Na druhej strane, veľmi dobre skladiete tú otázku, na druhej strane zdravotníctvo patrí medzi jedného z troch víťazov rozpočtu budúceho roka, pretože tam navyšujeme rozpočet napriek tomu, že budúci rok bude menej peňazí ako predchádzajúci. To je po dlhých rokoch, je tu nová situácia, kde tie rezorty musia zaťať zuby a musia hľadať tú efektivitu vo svojich výdavkoch. Napriek tomu rezort zdravotníctva dostáva pridané. Takisto dostáva pridané rezort sociálnych vecí a rodiny a takisto dostáva pridané aj rezort školstva. Toto sú dôležité. Ale aj napríklad na dopravu sme dali, pretože uvedomujeme si, že predchádzajúce vlády hrubo zanedbávali napríklad rozvoj ciest prvej triedy, po ktorých jazdí najviac populácie. Neviem, 3000 kilometrov máme ciest prvej triedy a tie boli zanedbávané. Nielenže nedostávali na to, aby sa obnovovali, ale na žiadny rozvoj. My sme toto prelomili, toto tam bolo, povedali sme, dáme na obnovu, ale aj na rozvoj. Trošičku, pán minister, že ospravedlňujem sa, že vám do toho skáčem, trošičku nám blbne to spojenie. Verím, že už to bude lepšie. Skúste také, že niečo? Nie, stále ten signál nie je ideálny. Ak nám dáte sekundu, my vám zavoláme znovu, aby sme mohli ten signál napraviť. Ja myslím, že to bude otázka len pár sekúnd,
aby sme sa vrátili naspäť aj s pánom ministrom Hegerom do vysielania. Medzi tým samozrejme sa bavíme o návrhu štátneho rozpočtu, ktorý začne prerokovávať parlament. No, výborne, pán minister je opäť s nami. Tak pokračujte, pán minister, rozprávam sa za technológie, teda takto nás prerušili na malý moment. Nič sa nedá robiť. Takže medzi troch víťazov rozpočtu patrí zdravotníctvo. Tam teda navyšujeme rozpočet napriek tomu málo, čo máme. Jasné. Samozrejme, pridávame aj ministerstvu práce, sociálnych vecí a rodiny a pridávame aj ministerstvu školstva. Čiže toto sú také priority, kde ukazujeme práve aj tú zodpovednosť, aj tú záchranu práve v tých ťažkých časoch. Ale hovoril som, neviem, či bolo počuť, keď som hovoril o doprave. Áno, samozrejme. To bolo počuť. No, dobre. Možno by som do toho zasiahol pod otázkou, pretože napriek tomu, napriek teda tej vašej akoby tomu pozitívnemu komentáru, tak zdá sa, že v zdravotníctve to vidia trošku inak jednotliví jeho aktéri. Aj vás za ten návrh rozpočtu pre ich kapitolu kritizujú. Podľa nich nezohľadňuje prostriedky potrebné na investície, zvýšenie kvality a hodnoty pre pacienta. Chcem sa teda opýtať, čo vy na to? Oni medzi tými svojimi žiadosťami, to, čo je asi také najzreteľnejšie, žiadajú zásadné zvýšenie platby za poistencov štátu. A aby som to dokončil, dodávajú, a teraz citujem, je to posledná šanca, ako si môže táto vláda, ale i poslanci zachovať svoju tvár a dokázať, že im na našich občanoch a slovenskom zdravotníctve záleží. Tak, aby sme sa rozumeli. Samozrejme, aj ja by som si vedel predstaviť niečo úplne. Viete, čo by som si vedel predstaviť ja? Keby sme sa mohli vrátiť 8 rokov späť a dodržiavať rozpočtové ciele každého roku, aby sme dnes mali o 9 miliard viac k dispozícii. 9 miliard. V takom prípade by nebol problém dať do zdravotníctva ďalšiu miliardu. Pretože stále by sme boli pod hranicou našich pacient dlhovej brzdy. Dnes sme vďaka pandémii prekročili všetky pásma, sme nad pásmami dlhovej brzdy, dostali sme sa na hranicu, by som povedal, financovania nášho štátu, takže myslím, preto je tá zodpovednosť tak dôležitá. Samozrejme, keby sme mali dlh na úrovni Českej republiky koncom minulého roka, 29% HDP a nie na 48,5%, ako sme mali my, čiže v prvom sankčnom pásme, tak by sme mohli o mnoho štedrejšie pomáhať akémukoľvek rezortu. Ale žiaľ, to tu nie je a Slovensko musí... Ja tomu samozrejme rozumiem. Na druhej strane... Rozumiem tomu na druhej strane... Dobre. Vy ste použili konkrétnu otázku. Dobre, nech sa páči, dokončite. Pacienta. My aj poistencovi, platba za poistencu štátu rastie o 26%. To je významný podiel. To je opäť historický posun. Čiže aj tu je jasne vidieť, že my ideme smerom k zdravotníctvu. Okrem toho dávame ďalších 125 miliónov eur na dofinancovanie zdravotníckych zariadení v pôsobnosti ministerstva zdravotníctva. A okrem toho tento rok budeme oddlžovať nemocnice vo výške takmer 600 miliónov eur. To som teraz rátal a to sú rádovo, to je dokopy celkovo rádovo miliarda. Tak mi povedzte, že či toto nie je naozaj podaná ruka zdravotníctvu v rámci možností. No dobre, čiže tam nejaké ďalšie negociácie v tom zmysle zvyšovania tej platby za poistenca štátu, tam už nepredpokladáte, že by ste sa nejak pohli ďalej? Samostatná debata o platbe poistenca štátu si musíme uvedomiť, o čom vlastne je. Pretože ona vôbec nepomáha a negarantuje zdravotníctvu nejaké stále platby. Ona je závislá od hospodárskych cyklov. Čiže keď je hospodársky cyklus dobrý, štát vyberie veľa peňazí, tak ešte pridáte nejakých 4-5%, povedzme. A keď je v recesii, tak tiež pridáte. Čiže v čase, keď má peniaze zdravotníctvo dosť, dáte mu ešte viac. Keď má málo, dáte mu o trošku viac, čo mu nepostačí. Zdravotníctvo potrebuje stabilný príjem každý rok od toho, nezávisle od toho, či je recesia alebo konjunktúra. A preto sa potrebujeme baviť o reforme financovania zdravotníctva. No dobre, dobre. Si na rovinu, percento za platbu za poistenca štátu, to odpoveď nie je. To je tendenčné a poviem vám, čo sa za tým skrýva. Za tým sa skrýva stručne to, že vy keď dáte takýto mechanizmus, tak z toho práve benefitujú súkromné zdravotné poisťovne, pretože na konci roka im príde viac peňazí, oni už ich nevedia pretaviť do zdravotných úkonov a vzniknú im z toho zisky. Toto nie je koncepčné riešenie. No dobre, ale minimálne v tejto dobe, kde ste sa rozhodli separátne dotovať štátnu zdravotnú poisťovňu, ale okej, to je na inú tému. Nerozhodli sme sa separátne dotovať. No rozhodli ste sa, dostala dvakrát po 100 miliónov eur. Ak sú zisky súkromné, straty nemôžu byť verejné. Dobre, na druhej strane poistenec, obyčajný človek, obyvateľ tejto krajiny, poistenec súkromnej zdravotnej poisťovne, by vám na to povedal, no ale tak toto nie je fér voči mne. To by mi nepovedal určite. Nie? To by mi nepovedal poisťovák,
čiže zamestnanec poisťovne alebo vlastník poisťovne, pretože dobre vieme, že zo zákona poisťovňa musí poskytovať zdravotnú starostlivosť a má sa postarať o to, aby mala na to dostatočné príjmy. Dobre, aby mala dobre, to dostatočné príjmy. Dobre, čiže nemôže byť v žiadnom prípade poškodený pacient a nepodsúvajme prosím túto logiku, lebo je zavádzajúca. Beriem to, pán minister, verím, že budeme mať raz čas stráviť debatu iba na touto tému, ale teraz je toho samozrejme oveľa viac. No, v súvislosti s tými peniazmi pre to zdravotníctvo, ja som chcel ešte doplňujúcu otázku, pretože napríklad opozícia vás kritizuje, že v štátnom rozpočte máte 5 miliard eur vyčlenených na COVID. Napríklad bývalý minister financí Ladislav Kamenický, ten hovorí, že to je 10 násobok toho... V ktorom rozpočte? No, v tomto návrhu štátneho rozpočtu. Neviem, že by som mal v budúci rok v štátnom rozpočte 5 miliard na COVID. Ako zase je dobre si to, aby si to aj pán Kamenický poriadne naštudoval. Tak mu dajte nejaký odkaz, teda. Tak mu dajte odkaz, lebo on hovorí, že je to 10 násobok toho, čo ste boli schopní minúť za 3 mesiace na ľudí v súvislosti s pomocou, teda tou protikovidovou. No a že teda... Najdôležitejšie je hovoriť ľuďom pravdu. Lebo toto nie je pravda. Z predstaviteľov Smeru počúvali 12 rokov. A my ľuďom hovoríme pravdu. Preto som nazval tento rozpočet rozpočtom pravdy. Tak aká je pravda v tejto veci? A ja som jasne povedal aj v úvode, keď sme sa bavili, na budúci rok máme pripravenú rezervu 1 miliardu eur. Tak. To je prípad boja s covidom, ak by tá vlna pretrvávala. To znamená, že nebudeme na ňu siahať, pokiaľ to nebude nevyhnutné. Na druhej strane, ak to nevyhnutné bude, ak budeme potrebovať dávať naďalej pomoc podnikateľom, pomoc kultúre, pomoc športu a sociálnu pomoc obyvateľom, tak tam tie peniaze pripravené sú. Uh-huh. Ale nehovorme o 5 miliardách, akože zase nemôžeme ľudí zavádzať. To je úplný nezmysel, hej? No ja teda vám som povedal, je tam 1 miliarda, všetky ostatné opatrenia sú viazané s jednotlivými kapitolami, s jednotlivými opatreniami, s jednotlivou legislatívou, veď ten rozpočet my nerobíme na základe našich, ja som povedal, už žiadne nadhodnocovanie príjmov a podhodnocovanie výdavkov. Toto boli praktiky bývalej vlády, my od toho upúšťame, my dávame transparentný rozpočet pravdy. OK, no na druhej strane teda ste sa odhodlali, že budete zvyšovať daň z tabaku. Prečo do toho idete? Minulá vláda sa toho napokon zlakla. Tuším, že po také ako celkom silnej ingerencii bývalého šéfa parlamentu a koaličného lídra Andreja Danka. Viete, my nie sme populisti. A poviem to takto. Aj včera sa ma na to pýtali vaši kolegovia, že konštatoval som tam jednu dobrú správu, povedali, ale že nemáte dobrú správu pre fajčiarov. Hovorím, ja myslím si, že aj toto je svojím spôsobom dobrá správa pre fajčiarov, aj keď ich to nepoteší, lebo fajčenie škodí zdraviu. My sme jasne povedali, že ak nejaké dane, tak negatívne externality budeme zdaňovať. Čiže ideme v línii programového vyhlásenia vlády a preto aj sme teda urobili tento krok. Aj pre vôbec cigarety je dobré, ak je nejaký... Koľko to bude znamenať, pán minister, priemerne na škatulku cigaret od nového roka zvýšenie ceny? Budúci rok to bude, by to malo byť, uvidíme, ako to vlastne, ale nemalo by to byť viac ako 40 centov, či už je to bezdymový tabakový výrobok, alebo klasické cigarety. Okay. Ďalšie 2 roky by to malo byť po 20 centov. Dobre, no spýtam sa ešte, ako to je so zvyšovaním platov v štátnej a verejnej správe. Napríklad mnohé sektory, vrátane učiteľov, si za posledné roky zvykli, že od januára mali 10% plus. Áno, takto, aby sme si opäť rozumeli. Čo sa týka samotného vzdelávania, my potrebujeme osloviť tú myšlienku regionálnych rozdielov. Pretože aj to je iné, keď niekto je učiteľom v Bratislave a je iné, keď je niekto učiteľom niekde na východnom Slovensku, kde náklady na život sú neporovnateľne odlišné. Uh-huh. A my sme povedali, že poďme cestou zvyšovania platov. Samozrejme, učitelia potrebujú byť, celý sektor vzdelávania potrebuje podstatne viac peňazí, preto aj v pláne obnovy bude jeden medzi prioritnými sektormi. Ale musíme urobiť aj takú, by som povedal, sociálnu spravodlivosť aj v tomto, lebo nie je možné, aby učiteľ v Bratislave triel núdzu a na východe bol, by som povedal, niekde uprostred. Čo to znamená teda? To znamená, že ten mechanizmus, o ktorom sa rozprávame s ministrom školstva, na ktorý sme vyčlenili ďalších 9 alebo 90 miliónov eur v rozpočte, aby mal zohľadňovať práve tento prvok, aby bol spravodlivý, aby sme vedeli aj tu zaplatiť v tých regiónoch, kde sú vyššie životné náklady, aby sme tam vedeli zaplatiť a prilákať učiteľov do tejto dôležitej profesie pre naše deti. Mm-hmm. Dobre, no možno čo sa týka samotných tých jednotlivých kapitol, na to samozrejme nemáme čas, tak ešte by som vás poprosil aspoň stručne, spomínali ste, že s jedným z tých najväčších vinárov toho všetkého je sociálna oblasť, lebo sa tam navyšujú prostriedky viac ako 300, neviem presne koľko miliard
eur. Miliónov? Tam sa bavíme teda najmä o tej novej dávke, a to je už zákonom stanovený 13. dôchodok pre dôchodcov? Presne tak. Uvedome si opäť rozpočet pravdy. Predchádzajúce vlády. Robert Fico už v 2010 roku sľuboval dôchodcom 13. dôchodky. Mal tie najúrodnejšie roky. Nielenže každý rok prognozovali vyššie príjmy, ešte nad tomu prišli ďalšie peniaze. Čiže on mohol aj 14. dôchodky vyplácať. My v recesii sme natoľko zodpovední, že plníme tento sľub, ktorý bol schválený 2 týždne pred voľbami. Sám Robert Fico povedal, že to bol politický kalkul. Ale nejdeme lámať legislatívu cez koleno, a povedali sme, dobre, 13. dôchodky my dáme, to, čo vám sľubovali druhí a v živote vám nedali, lebo s vami hrali iba hry, škaredé politické hry, a naťahovali vás, hodili za nos. My ukážeme inú politickú kultúru. Áno, je to bolestivé. Aj ekonomovia hovoria, najmenej postihnutá skupina je obyvateľstvo a je v kríze práve dôchodcovia, ale je tu nejaký sľub. Držíme tú legislatívu a robíme to, čo sa dá. Zavádzame 13. dôchodok v rámci možností. A môžu mi tu oni rozprávať, že oni plánovali úplne iné sumy. Oni vôbec neplánovali to dať. To bol politický čistý kalkul. A to povedal Robert Fico po voľbách. Dobre, pán minister, posledné dve otázky, aspoň stručne, i keď si uvedomujem, že sú to same o sebe veľké témy. Budúci rok z pohľadu krízy a možnej pomoci štátu, mestá a obce, ktoré platili tie náklady v súvislosti s prvou vlnou covidu, aj sa podielali na nákladoch a platili, čo sa týkalo druhej vlny a celoplošného testovania. Plus samozrejme najmä služby, ktoré sú pre covid zavreté, dostanú všetky tieto subjekty svoje peniaze v úvodzovkách, svoje peniaze späť najbližšie? Bude štát pokračovať, alebo povedzme ešte viac zosilňovať podporu práve pre tých najviac dotknutých koronakrízou, či už sú to samotní majitelia tých podnikov, ktoré poskytujú služby, alebo ich zamestnanci, ktorí buď prišli o robotu, alebo museli ísť s peniazmi maximálne dole, čo sa dalo. Myslím, že ste prvú časť otázky bola ohľadom samosprávy, tak? Áno, áno. Áno, čiže tam samozrejme som rád, že sa nám podarilo vysporiadať prvú vlnu. Teraz práve sa robí zber dát k druhej vlne. Myslím si, že celkom úspešne prebieha. Okay. Vidieť disproporcie v tých nákladoch. Niektorí starostovia to boli schopní urobiť za nižšie náklady, niektorí za vyššie. Teraz sa analyzuje, aby naozaj bolo v zmysle hodnoty za peniaze preplatené to, čo súviselo s daným testovaním. Toto bude potom vyplatené. Mm-hmm. Samozrejme všetkým subjektom samosprávy. Takže tam sme jednoznačne deklarovali, že peniaze na to pripravené sú, a po vyučtovaní sa budú preplácať v takej výške, aké mali tie opravdené. OK, jasné. Áno. Čo sa týka pomoci podnikateľom, ja som rád, že sa nám podarilo aj počas tejto druhej vlny o 50% zvýšiť tú pomoc podnikateľom. Myslím, že aj ste sami mohli pozorovať, že to ocenili. Opäť je to v zmysle umenia možného, čiže v rámci možností, ktoré tu máme aj z hľadiska dlhu, z hľadiska rozpočtov, lebo vidíte, každá oblasť mu povie, že by potrebovala viac. No toto samozrejme, som vám chcela ja teraz povedať, že keď vám povedia, že viac? Teraz myslíte podnikatelia. Ktokoľvek. No ale my musíme aj monitorovať výsledky. A ja som veľmi rád, že aj pán minister práce deklaruje, že za posledné 3 mesiace nám klesá nezamestnanosť. Tým nechcem povedať, že sme z toho vonku. Áno, však je rádovo okolo 7%. Mohla by byť, ale ja budem rád, keď v konjunktúre zase sa budeme dostávať dole a pôjdeme pod 5-4%. Mm-hmm. Pretože to je taká tá, kde už naozaj pracuje len ten, kto nepracuje, len ten, kto nechce. Áno. Ale ja nechcem zľahčovať situáciu. Ja poznám príbehy ľudí, ktorí naozaj dnes majú to ťažké. Ale spolu to musíme zvládnuť, prekonať tento čas, preto robíme aj všetko preto, aby sme korunu čo najskôr porazili, potlačili, aby sme mohli otvárať ekonomiku ešte viacej. A ja som rád, že priemysel šlape, že tam rastú čísla aj z hľadiska výsledkov a tržieb. Takže toto sú podľa mňa tie výsledky, ktoré máme. Čiže z tých peňazí, ktoré investujeme, veľmi efektívne ich pretavujeme na výsledky. Ale ako som povedal, je to umenie možného. Dobre, tá posledná vec, aj keď opakujem, budem veľmi rád, keď to budeme môcť ešte rozobrať aj do väčších detailov, keď na to bude trošku viac času. No tá posledná vec sa týka Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Tá vás viac menej pochválila za pripravený návrh rozpočtu. Oceňuje najmä tú reformu, ktorá sa týka práve posudzovania investícií hodnotou za peniaze, takisto to, že tam nenachádza nejaké skryté výdavky.
Na druhej strane ale vám vyčíta také, že slabé, neambiciózne, konsolidačné snaženie, opatrenia pre tie ďalšie roky, 22 a 23, hovoria, že minimálne teda na úrovni 1,5% HDP, aby sme sa potom mohli deficitom blížiť k 3%. Ako vnímate takúto kritiku? Prečo teda nie je naplánované nejaké zásadnejšie šetrenie, aby teda v 2023-2024 nebol deficit niekde na úrovni okolo 5, ale povedzme k tým 3%? Vnímam ju ako veľmi konštruktívnu kritiku a vlastne potvrdzuje na jednej strane to, že je to rozpočet pravdy a zodpovednosti, ale musíme si povedať, že je to aj rozpočet záchrany. To znamená, že v tejto neistej dobe, dnes nevieme, mysleli sme si, že bude trvať tá pandémia 2-3 mesiace. Dnes je druhá vlna, ktorá nevieme ešte povedať, kedy sa skončí. Čiže vidíme, že ide s presahom do roku 2021. Čiže my sme sa zamerali na to, že potrebujeme dať do podchladenej ekonomiky impulzy, aby sme tú ekonomiku udržali pri živote, aby sme ju dostávali do pracovnej teploty, keď tak zjednodušene poviem. Okay. Tá konsolidácia samozrejme môže prísť, keď prekonáme túto krízu a my sme si vedomi, že tá konsolidácia musí prísť, pretože ten dlh, a to je ten odkaz, ktorý Rada pre rozpočtovú zodpovednosť veľmi správne začne klesať až pri 3%. Na vysoký dlh. Presne tak. A nezabudnite na vysoký dlh, lebo vysoký dlh je pre krajinu, ako sme my, neudržateľný z dlhodobého hľadiska. O to viac, že máme problém s demografiou, tam musíme robiť reformy. Uh-huh. Takže čaká nás veľa práce a tá konsolidácia bude musieť prísť. A to je odkaz nielen pre nás ako pre vládu, ale pre celé Slovensko. Ale ja verím tomu, že veľa toho budeme nachádzať v efektivite výdavkov a práve v investícii do ekonomiky, aby sme nemuseli siahať ľuďom a nemuseli sťahovať ich opasky, budeme radšej ten opasok sťahovať na strane vlády. Dobre, budeme o tom všetkom ešte pokračovať. Veľmi pekne vám ďakujem, pán minister, za vstup do dnešnej našej debaty, aj za rozhovor a ako hovorím, pri najbližšej možnej príležitosti môžeme pokračovať. Eduard Heger, ďakujem, vicepremier, minister financií za Oľano. Príjemný deň, pán minister, ešte. Ďakujem pekne, prajem aj príjemný deň. Všetko dobre prajem. Takisto ďakujeme, dovidenia, do počutia. No a v druhej časti relácie sa budeme rozprávať s predchodcom ministra Hegera, bývalým ministrom financií, dnes poslancom Národnej rady za stranu Smer, sociálna demokracia, Ladislavom Kamenickým. Pán poslanec, príjemný dobrý deň aj vám. Príjemný dobrý deň aj ja želám. Ďakujeme veľmi pekne za vstup do debaty. No tak povedzte, pán poslanec, minister financií Heger svoj prvý rozpočet nazval teda rozpočtom pravdy, záchrany a zodpovednosti. Ako by ste ten rozpočet nazvali vy? Ešte predtým, ako ho nazvem, tak by som najprv chcel uvieť na pravú mieru to, čo ste povedali, pán Závodský. No povedzte, aby sme si to vyjasnili. Teda. Lebo aby sme tu nehovorili o tom, že pán minister hovorí o mne, že niečom klamem, tak ja chcem pripomenúť, že pán minister Heger sľuboval aj celá vláda Igora Matoviča 1 miliardu mesačne do ekonomiky počas pandémie. Počas prvej vlny, áno. Áno, a tú informáciu, ktorú ste dali, že dáva 10-krát menej, to bolo práve v období, teda keď prebehlo asi 5 mesiacov, čiže už malo byť v ekonomike 5 miliard a vtedy sme dávali pol miliardy. Dobre, teraz je to jasné. Chcem len ešte upozorniť na jednu vec, že aj Medzinárodný menový fond zhodnotil vlastne tú pomoc jednotlivých krajín Európskej únie a my sme sa ocitli na predposlednom mieste za Rumunskom, takže to je pravda. A ja si so svojimi faktami stojím. Dobre, rešpekt. Poďme teraz k tomu, ak teda minister má svoj pohľad, samozrejme na svoj vlastný návrh rozpočtu, aký je pohľad strany Smer, sociálna demokracia a váš osobne? No, poviem otvorene, už vzhľadom na to, čo som teraz povedal, že v podstate tá pomoc bola druhá najnižšia v rámci Európskej únie a na druhej strane už tento rok si vláda Igora Matoviča zvýšila výdavky rozpočtu na rok 2020 o 8 miliard eur, čo v podstate v tejto súvislosti sa nejako vymyká tomu, čo malo byť urobené pre pomoc slovenskej ekonomiky, najmä obyvateľov, tak v budúcom roku takisto stúpajú výdavky vlády asi o 5,3 miliardy eur oproti tomu, čo sme mali výdavky na rok 2020 v tom pôvodnom rozpočte. Áno. Čo ja vyčítam hlavne vláde, teda tomuto rozpočtu, je to, že v podstate nám stúpa enormným spôsobom dlh, čiže od roku, teda v roku 2019 sme boli na úrovni niekde okolo 48,5%. Áno, to sedí.
No, zvýšené výdavky až na 60%. Chvíľočku ste nám vypadli, tak len nechcem, aby no, zostalo no, nevypovedané, takže ešte raz, keby som vás mohol poprosiť. Že ten dlh nám v podstate stúpa už len tento rok o 14% HDP, okay, čo je obrovský náraz a to, čo ukazuje ten rozpočet na rok 2023, tak to má dosiahnuť až úroveň možno 70%. To je tak enormný náraz dlhu. No, neviem, čo sa nám dneska deje. Veľmi sa ospravedlňujem za to, že vás prerušujem, pán Kamenický. Dáme si ten telefón a ešte raz kolegyňa vám skúsi znovu zatelefonovať, pretože dnes máme niečo vo vzduchu. My vás počujeme, ale veľmi, veľmi zle. Takže zavoláme ešte raz, ak nám dáte čas. Ja zatiaľ využijem ten moment na to, aby som, keďže sme ešte o tom nestihli hovoriť, aby som skompletizoval tie základné parametre, ktoré tento návrh štátneho rozpočtu a návrh rozpočtu verejnej správy v skutočnosti má. No tak, čo sa týka celkových príjmov, tak tie minister Heger narozpočtoval na takmer 40 miliard eur. Tie výdavky sú samozrejme vyššie, 46,7 miliardy eur. Minister už spomínal, že v rámci výdavkov existuje rezerva viac ako miliardu eur, ktorá môže byť použitá v prípade krízovej situácie v súvislosti s pandémiou covidu. Čo sa týka plánovaného deficitu, ten je na úrovni 7,44% hrubého domáceho produktu. Deficit vyjadrený v miliardách viac ako 8 miliard eur. Pán Kamenický, výborne, už sa počujeme zase naspäť. Takže pokračujte, dokončil. Nech sa páči, áno. Takže v roku 2023 nám to stúpne až na 70% a v podstate už tento rok sme sa dostali mimo všetkých sankčných pásem dlhovej brzdy. Áno. A musím povedať, že skutočne, ak by to malo dopadnúť podľa tohto rozpočtu, tak Slovensko bude tak zadlžené, že bude mať problém so splácaním svojho dlhu. No a vy si nemyslíte, pán Kamenický, že to je objektívne zadlženie krajiny, že to je objektívne navýšenie toho dlhu vzhľadom na situáciu, v ktorej sa nachádzame? No, poviem otvorene, vzhľadom na tú nízku pomoc, to enormné zadlženie už v tomto roku na 62,2% je skutočne otázne. Ale to by som ešte nejako uznal, lebo máme tu COVID a podobne. Okay. Ale viete, nemôžeme do nekonečna si tu mysleť, že budeme tu mať COVID ešte v roku 2023 a raketovo nám... Dúfajme, že nie. Vznikajú Himaláje, čo náraz v podstate taký, že ten dlh bude enormný a už v tomto roku sa dostávame mimo všetkých sankčných pásem dlhovej brzdy. Nedodržiavame v podstate ani tie kritériá, ktoré nám dáva Európska únia. Áno, ale tam aj Rada pre rozpočtovú zodpovednosť za treba férovo povedať, uznáva, že v situácii krízy skrátka platnosť dlhovej brzdy je akoby zbytočná a ona v skutočnosti ani neplatí. Dokončil by som, čiže ja to tiež považujem za rozpočet, ktorý rezignuje na pokrizovú konsolidáciu. Ja teda pevne verím, že v roku 2021 už tu máme teda správy o vakcínach, ale ja pevne verím, že bude aj nejaký liek na COVID, že príde na trh a že táto kríza sa vyrieši. To je výhoda týchto, alebo výhoda, no nejakým spôsobom sa ukazuje, že ten nástup, ak sa uvoľní ekonomika, môže byť relatívne veľmi rýchly. Videli sme to práve po tom uvoľnení v druhom kvartáli tohto roku. Áno, ekonomika sa naštartovala relatívne rýchlo naspäť. A v podstate tá krivka toho vývoja je presne opačná, ako nám stúpa počet nakazených. Čiže ako nám stúpa počet nakazených, tak ekonomika nám padá. Čiže momentálne sme mať tak nejaký tvar dvojité V. A tu by som chcel povedať to, že španielskej chrípky boli v podstate 4 vlny. Tá prvá bola taká stredne vysoká, silná, potom tá druhá bola najintenzívnejšia a tie dve posledné boli také menšie. Ale v prípade, ak sa hovorím, nájde nejaký liek, tak tá tretia a štvrtá vlna by nemusela nastať. Takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať, ale ja hovorím, že tento rozpočet je v podstate podľa mňa do budúca neudržateľný v tomto stave. A keď si pozrieme deficity, viete, pán redaktor, nám sa vyčítal v podstate historické najnižšie deficity v posledných troch rokoch okolo 1%. Tento rok ten deficit, ktorý ide, bude okolo 10%, 9,68%. Tak, pardon, 9,6%. Tých 7,4%. V roku 2023 je to stále okolo 6%, 5,72%, čiže je to jasne vidieť, že ten plán, ktorý si dala v
vláda Igora Matoviča vyrovnaného rozpočtu v tomto volebnom období určite nebude naplnená. Jasné, tu ale treba férovo povedať, že aj minister financií to uznáva a zároveň hovorí, že uvidí sa, ako bude vyzerať ten rok 2021, no a že podľa toho by to mohli zrýchliť. Pretože áno, tam ako aj vy hovoríte, jednoznačne platí, že zastavíme stúpanie nášho dlhu, až keď budeme mať ten rozpočtový deficit pri 3%. No tak toto deficit tam, no ešte to záleží od toho, tam pri 3% v tom prípade, ak budeme mať dostatočný rast HDP, lebo tak. Ten kompenzuje. Áno, áno, to samozrejme s tým, HDP, presne tak. Nám nepomôžu ani 3%, musíme samozrejme, rátame tam, musí sa tam rátať, alebo respektíve musí sa tam vyskytnúť samozrejme ten hospodársky rast. Tam sú tiež nejaké scenáre, ale to ste už aj spomenuli, takisto poviem, aj minister financí. Hospodársky rast je natoľko dôležitý, že ten v podstate prináša prácu, čiže zamestnanosť a v podstate tým pádom sa naštartuje aj spotreba a celková. Samozrejme. No ekonomovia hovoria, že minimálne od 3%, od 3% ročne. No tak uvidíme, ako to bude v optimistickom scenári, ráta minister financí s 5,5% rastom v tom horšom so 4,5%. No dobre, a keď sa na to pozrieme aj z toho mikropohľadu a z pohľadu jednotlivých kapitol, povedzte, pán poslanec, ako reagujete rozloženie peňazí na jednotlivé kapitoly. Už sme spomínali, podľa ministra sú víťazmi zdravotníctvo, školstvo, prípadne doprava. Naopak na druhej strane zo sektora konkrétne zdravotníckeho vidíme teda ostrú kritiku toho rozpočtu s tým, že to nenaplní tie očakávania ohľadom investícií do zdravotníctva, ohľadom skvalitňovania zdravotníckych služieb pre pacienta. Ako to vnímate vy? Chcel povedať, že keď ja som bol ministrom financií a pripravoval som minulý rozpočet, tak my sme tam skutočne riešili, že kde pridáme desiatky miliónov, nebavili sme sa o stovkách miliónov až tak, lebo ten priestor bol malý. Vzhľadom na to, čo som povedal, že vďaka tomu, že vláda má vypnutú dlhovú brzdu, čo je práve to nebezpečie, že nám v budúcnosti ten dlh narastie, tak nám stúpajú aj výdavky a v podstate minister financií pri tom naraste výdavkov, ktoré má, ktoré sme spomínali, by nemal mať problém nejakým spôsobom dofinancovať jednotlivé oblasti. Samozrejme, vláda si musí určiť, že kde sú tie priority. Ja s tými prioritami, čo sa týka zdravotníctva, sociálnych vecí, školstva, súhlasím, ale samozrejme, pri tom zdravotníctve to je väčšina debata. Každý jeden minister financí má debatu so zdravotníkmi, teda aká by mala byť ten príspevok štátu za poistencov štátu. Či je to dostatočné? Ja som mal to isté a ja som tiež v podstate počas môjho krátkeho pôsobenia dvakrát dofinancoval zdravotníctvo a som mal 180 miliónov eur. Takže to je, myslím, odborná debata na nich, ale je jasné, že zo strany zdravotníkov je tá požiadavka vždycky väčšia, ako ten minister financí je ochotný prispieť. Rozumiem. No tak už máme čas len na poslednú vetu. Pán Kamenický, strana Smer sociálna demokracia v takejto podobe asi teda ten návrh v parlamente nepodporí. Či? V tejto podobe určite nie. Poviem otvorene, nám skutočne vadí to enormné zadlžovanie Slovenska a na druhej strane tá neschopnosť vlády pomáhať práve v tomto ťažkom období. A musím povedať, ešte Európsky parlament si nechal urobiť štúdiu, z ktorej vyšlo, že na Slovensku až 47% opýtaných hovorí o tom, že pandémia mala dosah na ich príjem a ďalších 27% ľudí očakáva, že bude mať dopad na príjem. Ano. A iba 20% z občanov tvrdilo, že to nemá na nich žiadny dosah. Čiže hovoriť o tom, že ľudia sú na Slovensku spokojní s tým, čo urobila pre nich vláda, je podľa mňa scestné. Treba sa skutočne opýtať ľudí, tých živnostníkov, hlavne teda v oblasti cestovného ruchu, gastra, posledná veta, pán Kamenický, a kultúry, ktorí v podstate skutočne nejak sú na pokraji vlastne toho ekonomického existovania a majú veľké problémy. Dobre. Ešte dodám možno to, že ale už naozaj už len jedna veta. Od toho, ako dlho bude pandémia pokračovať a ja teda pevne verím, chcem byť optimista v tom, že v roku 2021 sa tento problém vyrieši a v roku 2022 sa opäť naštartuje trvalo udržateľný hospodársky rast, takže uvidíme. No, budem rád, keď budeme o tom môcť zasa po krátkom čase spolu hovoriť. Pán poslanec, dnes veľmi pekne ďakujem za vstup do našej debaty. Ladislav Kamenický, poslanec Smeru sociálnej demokracie a bývalý minister financií. Želám vám ešte príjemný deň.
a želám príjemný deň poslucháčom. Ďakujem veľmi pekne, relácia naživo opäť zajtra.